posielam deťom. Idem ti pozrieť, že či to pôjde už na dobrej stránke. Povedz kedy, hej. Milí priatelia, vítam vás pri dnešnom mimoriadnom liveku, kde máme aj vzácneho hostia. Dnešný deň bol taký náročný, lebo minister Takáč oznámil, že na mňa podáva trestné oznámenie za to, že som upozornila na podvody na ministerstve pôdohospodárstva. Čiže namiesto toho, aby podal trestné oznámenie na tých, čo kradnú peniaze, tak ide podať trestné oznámenie na mňa. Ale na to sme si zvykli a dnes nebudeme hovoriť ani o ministrovi Takáčovi, ani o ďalších ľuďoch z vlády, lebo dnes tu máme takého vzácneho hostia, Tonyho Friča. Vítaj, Tony. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem, že si medzi nás prišiel. Veľmi si to cením. A chcem vám aj trochu predstaviť jeho taký životný príbeh, kde misiou Tonyho je pomáhať. Tony, profesionálny fotograf, humanitárny pracovník, riaditeľ humanitárneho centra. Keď sa pýtate, v akých krajinách pomáhal, no tak v tých najbezpečnejších. Irak, Sýria, Keňa, Sudán a teraz naposledy je to vojna na Ukrajine. Čiže je vždy tam, kde ľudia potrebujú pomoc, kde ľudia sú v núdzi, kde ľudia trpia, kde sa musia báť o svoj život. A robí krásne fotografie a aj k ním sa dostaneme. A prosím vás, keď sa chcete Tonyho niečo pýtať, tak môžete písať otázky do komentárov na moju stránku a ja ich potom Tonymu za vás položím. Tony, ja by som začala možno takou prvou otázkou. Ty si bol vždy tam, kde bolo treba pomáhať. A na Ukrajine si bol už viac ako 42 krát a preto sme aj zvolili toto liveko teraz, pretože jednoducho Robert Fico ide do Moskvy, ide si podávať ruku s agresorom, s Putinom. Jeho vyhlásenia sú, že na Ukrajine vojna nie je, alebo že Ukrajinci si za to nebodaj môžu sami. A chcem aj cez tie ľudské príbehy tak priblížiť, že jednoducho, aké dôležité je vnášať ľudskosť do situácií, kde ľudia naozaj trpia. Tá Ukrajina momentálne je naozaj trpiaca krajina. Ty si bol tam medzi prvými. Povedz mi, že ako to bolo, keď si počul zrazu, že na Ukrajine je vojna, že nie, že je vojna, že Rusko napadlo Ukrajinu. Čo si vtedy robil? No, Rusko napadlo Ukrajinu už v roku 2014, ale vtedy som to ešte tak nevnímal a čestne sa priznám, že vtedy som si vravel, veď Krym je ruský, že čo to riešia tí Ukrajinci, že bol ruský, ale potom sa to samozrejme preklopilo a teraz rozmýšľam úplne ináč, aj pod tlakom faktov a informácií. Čiže ja som tiež dôkazom toho, že ľudia názory menia. Čo je dobré, lebo len blbec zotrváva v pomílených názoroch. Áno. No ale toho 22. februára to bol 24. február 22. Hej, tak to si pamätám veľmi dobre. My máme doma taký rituál, že ráno máme s deťmi raňajky, oni odídu na autobus o 7, ja si púšťam správy a počúvam vlastne, že čo je nové vo svete. A hneď prvá správa bol, že Rusi napadli Ukrajinu. Som hneď volal môjmu vtedajšiemu šéfovi v Spišskej Charite, že berem dodávku, idem po zásoby do skladu a utekam na hranicu, lebo tam bude treba pomáhať. On bol taký, že to určite tak rýchlo netrvá, že treba, mám skúsenosť, viem, že sa to tak bude diať a naozaj som tam o 2:00 došiel a tam boli naozaj tisícky ľudí, nikde nikto s pomocou, lebo to pripravenosť nebola žiadna. A v priebehu hodiny som rozdal všetko, čo som mal a potom som začal obvolávať ľudí, aby doniesli, že čo je potrebné. A potom v priebehu niekoľkých dní som sa už dostal aj na Zakarpatie, kde sme doviezli prvé kamióny do našej partnerskej charity na Zakarpati. A potom nasledoval Kyjev, 2-krát sme stihli v priebehu marca tam doviezť hlavne lieky. A Charkov, kde sme doviezli v apríli prvý kamión s potravinami. No, prečo to robíme? No, robili sme to preto, lebo sme mali tú možnosť. Na základe mojich skúseností z tých vojnových oblastí, kde som pôsobil, ľudia, ktorí sú postihnutí vojnou, trpia najviac. Tu sa nedá porovnať potreba pomoci pre našich dôchodcov, bezdomovcov, osamelé matky s deťmi, ktorí pomoc potrebujú a im pomáhame, ale nikto na Slovensku nie je v takej núdzi ako človek,
ktorý prišiel o domov, prišiel o rodinu, o deti, o syna, o dceru. Poznám na Ukrajine ľudí, ktorí sa museli sťahovať niekoľkokrát v priebehu posledných rokov, od roku 2014. To teraz aj 3-krát menili domov a vždycky o všetko prišli, čiže to si Slováci nevedia predstaviť. Čiže ja som presvedčený o tom, že tam sú ľudia, ktorí potrebujú najväčšiu pomoc a preto tam som. Tony, možno by sme mohli začať že tými ľudskými príbehmi, že Tony doniesol aj svoje fotografie, profesionálny fotograf, krásne fotí. A ku každej jeho fotke, ktorú doniesol, sa viaže taký špeciálny alebo špecifický vzácny ľudský príbeh. Napríklad tu je fotka Sergeja, 6-ročného z Charkova, ktorý žil, vlastne Charkov bol ako jedno z prvých miest napadnutý vlastne Rusmi a bol niekoľko mesiacov oblíhaný od toho februára 24 až do septembra, kedy vlastne prebehla charkovská a chersonská ofenzíva. A on až niekedy kolo Vianoc sa odvážil, bol tak traumatizovaný, lebo zažil vlastne bombardovanie, že do ich bytu aj padla raketa. A bol tak traumatizovaný, že sa bál výjsť vlastne vonku z tej pivnice, že mama musela žiť s ním ešte v tej pivnici, a keď už niekoľko mesiacov bolo bezpečné ísť vonku. Čiže toto je fotka jeho, ako sa pozerá hore na schody z pivnice, ale dlho sa neodvážil vlastne ísť vonku, až vďaka práci aj mami, aj psychologov, aj kňaza otca Vojteka, ktorý je šéfom Charity v Charkove, tak potom sa vlastne odvážil výjsť von. Takže to je jeden z takých príbehov. Hej, dnes sme napríklad hovorili o tom, mali sme aj tlačovú konferenciu k zabitým deťom, že na Ukrajine boli stovky zabitých detí a veľa z nich bolo unesených vlastne do Ruska. A už len, že nerozumiem tomu, ako naši vládni predstavitelia môžu chodiť do Moskvy, potriasať ruku Putinovi, keď takéto zverstva na Ukrajine sa v podstate páchajú kontinuálne už 4 roky, že je to strašné. No tomu nerozumiem ani ja. Akože aj tým cestám aj našich ostatných predstaviteľov, nielen Fica, že či môže menovať Gašpar, Danko, Blaha, podobne Erika, hej. Hej, ako podľa mňa je to strašná tragédia a robí to zle nielen nám. My keď prídeme tam, ako ľudia si tu možno mysleli, že Ukrajinci nesledujú tu Slovensko, ale keď bol Fico v Zlatej Vani vo Vietname, tak sme akorát my boli v Slaviansku a došli chlapí večer ku nám vlastne na večeru a vreme, no že ako, že vy tú Zlatú Vaňu nemáte Slováci, hej? A to bolo v Slaviansku. Čiže ten deň, ako tá správa vyšla von, oni už o tom vedeli, čiže sledujú to naozaj, čiže každá tá jedna cesta Ficova alebo vyhlásenia, oni sú na Ukrajine veľmi dobre sledované. No a Ukrajinci to tak vnímajú, že je to vlastne pomílený človek a že nie všetci Slováci sú takí, pretože sa tam stretávajú vlastne s nami. Hej. Ako tam chodí rôznorodá partia. Čiže aspoň my im dávame znať, že nie celé Slovensko je také, ako je náš premiér. A to si myslím, že je dôležité. No? Poď ešte na ďalšie fotky, lebo sú naozaj také veľmi... Toto je v meste Brovary. Keď sme tam prišli, to bolo začiatok apríla 22, tak bol vlastne tesne po oslobodení, to bolo asi 2 týždne. A skoro v každom rodinnom dome bola nejaká ruská technika, že Rusi sa vlastne schovávali do tých domov, techniku zaparkovali vo dvore, čiže tam boli aj desiatky, možno stovky kusov techniky, ako desiatky tankov plus rôzne BVPčka a tak. Našli sme tam napríklad aj vybombardovanú školu, kde bol aj zhorený autobus. V tomto období som si doviezol veľmi veľa suvenírov z Ukrajiny. Teraz sa to už veľmi nedá, že už to veľmi kontrolujú na hraniciach, ale zbierka už je, čiže ja aj chodím po školách, robím prednášky a využívam aj tieto obrazy, aj tie suveníry. Decka by som ukázal, že čo to je. Toto je napríklad pani blízko Charkova z dedinky Sirkumy. To je asi 5 kilometrov, ani nie 5 kilometrov od Charkova, ale už bola obsadená vlastne Rusmi. A pred jej domom vlastne parkovali delostrelecké systémy Rusi a odtiaľ bombardovali Charkov. Čiže jej dom bol často vlastne terčom, alebo bol zasiahnutý vlastne ukrajinskou streľbou vlastne na tých Rusov. Ona prežila 6 mesiacov v pivnici. Nám tam ukazovala, že nohu, jak si poranila, keď chodila a vlastne nám ukázala celú tú pivnicu. No taký, ona bola tam sama.
Čiže taký ťažký osud. Ale povedal, že vďaka vlastne tým potravinám, ktoré si skladovala v pivnici, že dokázala prežiť. Hej. Čiže aj tak ľudia prežívali. Som sa tam stretával s ľuďmi, ktorí, som sa ich pýtal, že jak ste prežili tú okupáciu, že doniesli vám tí Rusi niekedy humanitárnu pomoc. A jedna pani nám vravela v ruských tíškach, to je kúsok ďalej do Cirkumy, že raz nám doniesli klobásy, ktoré ukradli v miestnom mäsikombináte, ktorí potom zaminovali a odtedy nedoniesli nič. No a ja, keďže som už nemala čo jesť, tak som chodila po pivniciach susedov, ktorí ušli a vlastne zobrala som si to, čo tam mali. Zemiaky, cibulu, zavaraniny, lebo ja som nemala z čoho iného žiť. Čiže aj takýmto spôsobom prežívali v tých vojnových oblastiach vlastne ľudia sa chytajú všetkého možného, čo môžu, aby prežili. To si aj neviem predstaviť. Neviem, vyťahnem ďalšiu. No, toto je bytovka v Iziume, ktorá bola, myslím, že to bolo ešte v marci, 3. marca 22 vybombardovaná. Vlastne obyvateľ tej bytovky sa išli schovať počas leteckého poplachu do pivnice pod bytovkou, ale Rusi ju trafili ťažko, myslím, že 1,5 tonovou bombou leteckou. Vlastne všetci obyvateľe tej bytovky, ktorí boli v tej pivnici, zahynuli. Myslím, že 52 ľudí tam zahynulo v ten deň. Z mnohých nich sa nenašli žiadne pozostatky, lebo im sa vyparili. Bol tam taký požiar, že nikto neprežil a mnohí sa... Ten Izium bol tiež okupovaný až do septembra alebo oktobra 22. Myslím, že v oktobri 22 ho oslobodili a ja som tam vtedy aj bol keď vykopovali vlastne tie hromadné hroby. Že tam boli desiatky ľudí, ktorí mali zviazané ruky, boli zastrelení do zatýlku, do hlavy, zo zadu. A iba 11 z nich bolo vlastne vojakov a asi 400 ľudí bolo civilistov, ktorí tam v tých hroboch našli. Tu je naša Katka Pajerská, ktorá je z Osenca, čiže tí, ktorí sú tu na z Bratislavy, z okolia, tak ju možno poznajú. Ona žije na Ukrajine už 15 rokov, venuje sa tam najmä Rómom, robí na charite a vlastne pomáha Ukrajincom. Ona je taký, voláme ju, že železná lady. Že s nami veľmi veľa, neustále, ona každý týždeň je na východe, čiže ide medzi Zakarpatím a Charkovom, Zakarpatie, Cherson a podobne. A je veľmi ľudská, samozrejme, čiže to je jeden z takých príbehov. Toto sme boli, toto je v Piščanom. To veľmi často sa v správach mesiac, dva dozadu objavovala dedinka Piščane a to je presne v tej dedinke, lebo teraz tam vlastne Rusi s Ukrajincami si stále tú dedinu vymieniali. My keď sme tam boli, tak tam žilo 27 ľudí ešte. To bolo myslím, že január minulý rok, keď sme tam boli naposledy. Tá babička tam už určite teraz nie je. No a toto je babka Šurka, taká dedinka, že ruské tíšky. Ona mala 50-ročného syna, ktorý zahynul a žije teraz vlastne sama so psíkom a tiež sa snaží prežiť. Bola aj pod okupáciou. Kto máte záujem, môžete si pozrieť taký film, ktorý máme voľne dostupný na YouTube. Spomeniem si, jak sa volá. Hej, ja ostanem vlastne pri tej poslednej fotografii, že vlastne na tých fotografiách máš aj také krásne na tej predchádzajúcej, že príbehy pomáhania. Že teba vidím aj, ako ťa poznám, tak ty si človek, ktorý dáva dokopy ľudí, že ich spájaš, organizuješ, zapaluješ ich pre dobrú vec. Povedz, že ako sa ti aj podarilo zorganizovať dobrovoľníkov, lebo to, čo ty robíš, že robíš to vlastne, že sa ti podarilo do toho zapojiť celú komunitu, ľudí zo Slovenska, veriacich, neveriacich, proste všetkých. Hej. To postupne sa nám ozývali ľudia, aj vďaka tomu, že som dával veci hlavne na Facebook, to je taká moja komunikačná platforma. Ozvali sa, že chce ísť pomôcť. Napríklad teraz v nedeľu sa vrátila výprava, kde boli až 3 noví dobrovoľníci. Že 2 z Košíc, 1 z Bratislavy, ktorí už dlho chceli ísť, ale nikdy sa im nedarilo zladiť ich možné termíny dovoleniek s našim odchodom, tak teraz vlastne prvýkrát išli a už sa mi aj ohlasili, že chcú ísť znova.
Ozval sa mi pán, 72-ročný Vládko z Kežmarku, ktorý sa mi bol na každej jednej výprave. Na každej jednej. Áno, na každej jednej. Lebo to aj dlho trvá, Tony, kým tam dojdeš. Áno, Vy chodíte autom. Koľko chodíme je to? autom, je to 1700 km, tam 1700 späť, Ale plus trvá tam to ešte dlhšie, niečo nie? nabeháme. Za 24 hodín To je dojdeme to. vlastne do Slavianska z Popradu. Všetko závisí aj hlavne pri ceste späť od našich colníkov, ktorí nás niekedy zdržia aj 10 hodín. 10 hodín na Áno, hranici. áno, celkom bežný čas. Čo hľadajú? Cigarety či nepašujete? Nejde o to, že nás zdržujú, ale oni majú asi nejaký taký, neviem, či normu, že 3 auta za hodinu a viacej neurobia. Keď tam je viacej aut, tak jednoducho čakáš. Dáme interpeláciu pánovi ministrovi. Ale ten má na starosti Áno. iné veci. Policajné Košelovská veľmi zverná podobne. A No? máme tam, si pamätám, že študenti s nami často idú. Alebo máme chlapa, ktorý si bere dovolenku, že napríklad za minulý rok bol 3-krát s nami, čiže on 15 dní zo svojej dovolenky sa vlastne minul na to, aby mohol ísť s nami. On tak niekedy išiel, že o 10. večer vlastne skončil šichtu, sadol si do auta, prišiel ku nám do Popradu, odkiaľ vlastne vyrážame a my zvykneme tak okolo 2-3 ráno vyrážať, aby sme vlastne prešli Kyjev v nedeľu ešte. Čiže v nedeľu skoro ráno o 2 vyrážame, aby sme okolo 5-6 prešli Kyjev, kedy je tam slabá premávka, lebo je víkend. Potom vlastne ďalej môžeme ísť v kľude, lebo v Kyjeve sú často zápchy. No, chodí s nami reportérka Slovenského rozhlasu Anka Šipošová, ktorá bola asi 5-6 krát. Možno v štúdiu Svet ste počuli reportáže od nej. Tam bola aj taká najnebezpečnejšia udalosť, ktorá sa vám stala. Povedz. Áno. To bolo v marci, keď bola s nami vlastne naposledy. Tak vtedy vlastne zaútočili na Slaviansk šahidy. To sú vlastne také drony, ktoré nie sú asi 50 kg nálož, ktorú už dokáže narobiť dobrú škodu. No a bola noc, vlastne oni keď je poplach, alebo keď Ukrajinci počujú, že sa blížia drony. V Slaviansku veľmi často oni ani nestihnú vyhlásiť letecký poplach, pretože Slaviansk je iba 20 km od frontovej línie. Čiže oni keď tie šahidy vystrieľa niekde možno 20 km za líniou, tak oni dokážu v priebehu niekoľkých minút vlastne doletieť do Slavianska. Čiže to bol aj tento prípad. Až keď prvé drony padli, tak vypli vlastne pouličné osvetlenie v celom meste. No a tí šahidy teraz majú takú taktiku, že sú vo vzduchu vysoko asi 2 km a potom strmhlavo vlastne idú dolu. A tam nevieš, že či to padne rovno na teba, alebo vedľa je škola, vedľa fary, kde vlastne máme humanitárne centrum, alebo niekde na sídlisku, tak nakoniec padli 6 šahidov do prostred sídliska, asi 300 metrov od nás. Ale ako vtedy sme sa naozaj že báli. Pán Boh bol s vami. Ešte ťa potrebuje, aby si pomáhal ľuďom. Dám teraz chvíľku priestor ľuďom, lebo už tu mám prvé otázky. Anna hovorí, hanbím sa za premiéra, vám ďakujem za vašu prácu. Držte sa. Ďakujem. To je pre teba. Beata hovorí, ďakujeme Estonsku, Fico plače, Slovensko sa teší. Áno, Slovensko sa teší. Je to hanba, pán premiér. Malo stať doma, nemusel by zažiť takúto hanbu. Daniela ti hovorí, pán by mal chodiť prednášať na stredné školy. Nie je tá vyžitá europoslankyňa. Tony, chodíš na stredné školy, prednášaš? Áno, samozrejme chodím aj na stredné školy, aj na základné školy, čiže kdokoľvek má záujem, môžete mi napísať, nájdete ma na Facebooku pod profilom Anton Frič. Alebo Tony Frič, že neviem. Tony Frič. Kľudne mi napíšte, rád prídem, porozprávam či už o Ukrajine, alebo o pomáhaní, o dobrovoľníctve. Urobím si s deťmi taký malý kvíz, kde sa bavíme o tom, že komu treba pomáhať a potom vlastne diskutujeme o tých skupinách ľudí, aj o ich vlastných skúsenostiach. Ja to vždy spájam aj s tým, že v tom meste, kde vlastne prídem na prednášku, tak predtým pooslovujem rôzne občianske združenia a charity a ďalšie organizácie pomáhajúce a vlastne zbieram od nich kontakty a ich potrebu pre dobrovoľníkov. Čiže sa mi už podarilo v niekoľkých domov dôchodcov zabezpečiť, že im vlastne stredoškoláci chodia pravidelne každý týždeň čítať, alebo chodia na prechádzky s postihnutými deťmi alebo podobne. Čiže aj takýmto spôsobom sa snažím pomáhať aj na Slovensku. Čiže veľmi rád prídem, stačí sa ozvať. Využite ponuku. No a Leonie píše,
Tak by mal Fico žiť v pivnici od cibuli a zemiakoch pol roka. Áno, Stačilo by, ako to keby môže žil byť. aspoň jeden deň ako Tony. Počuj, ako Tony vyzerá tvoj deň, keď prídeš na Ukrajinu? No, keď prídeme na Ukrajinu, väčšinou sme partia od 6 do 10 ľudí. No, ideme našou rodinnou dodávkou, ktorú deti pomenovali Karolína a plus väčšinou ešte nejaké ďalšie auto. Čiže tej dodávke ideme takí 6, aby to bolo pohodlné na tých 24 hodín, a v ďalšom aute idú ďalší. No a deň sa začína o 6 ráno, kedy sú v kaplnke na fare vlastne chvály, kde otec Julian alebo otec Viktor nás veľmi hlasným spevom zobudia. A to je jedno, či sú tam ateisti alebo kdokoľvek. Jednoducho sa zobudíme a začíname potom vlastne robiť. Aktuálne sme v takom štádiu, že vlastne tam chodíme pomáhať ľuďom, ktorí buď sa musia evakuovať z tých prifrontových oblastí, alebo majú zničené domy a rozhodli sa, že sa idú vrátiť domov a vlastne je im potrebné pomôcť tie domy zrekonštruovať. Hej. Čiže vstaneme, dohodneme sa, dáme si raňajky, kde sa dohodneme, že čo kto ide robiť, čo treba nakúpiť, a vlastne ideme na to miesto určenia a robíme väčšinou až do 7 večer. Potom sa vrátime vlastne na večeru a ideme spať. Večer sa ešte tak väčšinou rozprávame, niekedy si aj zatancujeme, zaspievame, čiže je taká dobrá nálada. Ale chodíme spávať väčšinou skôr, aby sme vlastne ráno mohli znova. Čiže sú to naozaj že pracovné výlety. Niekedy sa robíme aj, ako vždy sa snažíme zapojiť do toho aj nejakú takú kvázi že zábavu, že sa ideme pozrieť, zábavu myslím v úvodzovkách. Posledne sme sa boli zabaviť na výlete v Pokrovsku, hej, ktorý bol taký celkom zabavný. Hej. Alebo si chalani išli zastrieľať, že sme sa dohodli s vojakmi, že pôjdeme na strelnicu, že si zastrieľajú. Alebo hej, aby mali aj trošku takú nejaké odreagovanie sa od práce a od stresu. Ten život akože v krajine, ktorú zmieta vojna, musí byť úplne iný. Ale povedz ešte aj o humanitárnom centre, ktoré vlastne ste spoločne. Áno. A ako myšlienka vznikla, prečo? Od mája minulého roka, vlastne až do marca, sme stavali Slovenské humanitárne centrum v Slaviansku, slovenské a žiadne iné, aj keď nám pomáhajú aj bratia Češi, aj Ukrajinci. Tá myšlienka vznikla na základe rozhovoru alebo potreby miestneho kňaza otca Juliana, ktorého sme navštívili prvýkrát v marci, kedy bol na fare, stará fara, kde vlastne nič nebolo, on tam nemal ani posteľ, ani nič. A už vtedy vyjadrili myšlienku, že potrebuje vlastne pomoc, tak sme vtedy mu doviezli humanitárnu pomoc. A v máji sme tam prišli taká väčšia partia, vtedy sme tak sedeli vonku na dvore, kde boli také všelijaké staré búdy, garáže rozbité. Pod stromom sme tam sedeli a vraví, že ja mám takú predstavu, že tie búdy zbúrame a tu postavím prístrešok, že keď ľudia prídu, lebo on nemal ako pomáhať ľuďom, že nemal na to priestory, že keď ľudia prídu, aby si tu mohli sadnúť, oddychnúť, aby tu bol priestor na humanitárnu pomoc. Tak ja som vtedy povedal, veď dobre, pozbieram nejakých chlapov a prídeme. Hej. A on povedal, že také veci sa nedejú, to vôbec nie. Ale udialo sa, vlastne v júni sme išli ako prvá výprava, vtedy vlastne každý jeden mesiac sme tam chodili a už vlastne na Vianoce minulý rok to už bolo vlastne dokončené, ale oficiálne sme to otvárali v marci tento rok. Čiže teraz to centrum funguje v takej podobe, že ostala tá pôvodná fara, plus je tam veľký priestor ako sklad humanitárnej pomoci, plus je tam veľký priestor na stretávanie ľudí, plus sú tam sprchy, toalety, práčky, sušičky, že keď ľudia aj prídu, potom je tam aj 7 alebo 8 postelí, kde ľudia sa vedia vyspať, keď sa evakuujú, vedia si tam oddychnúť, pozbierať informácie, oprať si veci a tak ďalej. Čiže je to také naozaj, že funkčné centrum, ktoré veľmi dobre funguje a riadia ho ženy. 3 ženy sú tam šéfky a prevádzkujú ho. Tak muži sú na fronte. Áno. Muži bojujú. Áno. Andrea sa pýta, Rusi uniesli 20 000 detí. Podarilo sa niektorým deťom vrátiť na Ukrajinu? Áno, podarilo sa. Ako my nie sme samozrejme do toho zapojení, lebo to je na úplne inej úrovni. Viem, že tam je nejaký Slovák,
ktorý v tomto projekte alebo programe na vlastne návrat detí z Ruska na Ukrajinu pracuje. Počúval som podcast, pán Poliačik, myslím to je, hej, a on vlastne aj hovoril, že niekoľko 100 detí sa podarilo zatiaľ zachrániť a stále pracujú vlastne na ďalších. Hej. Ty si sa angažovala aj v prospech sirotinca. Áno. Sirotne, nenazval by som to úplne sirotincom, vlastne je to na Zakarpatí, v takej dedinke Perekraštia, kde je bývalá škola v prírode a sú tam aj siroty, ale sú tam aj ženy s deťmi, ktoré museli vlastne ujsť zo svojich pôvodných domovov. Je tam veľmi veľa žien z Lisičanska, z Donecka, aj z Charkovskej oblasti. Čiže všetko ľudia, ktorí nemajú kde inde žiť. Čiže tam chodíme, pomáhame. Dokonca tam s dcerou som bol niekoľkokrát aj s našimi psami a vlastne sme tam robili kanisterapiu, čo bolo veľmi populárne s tými deťmi. Áno, Tony má 2 borderky. 2 borderky máme, áno. Na kanisterapiu, áno. A to bola ešte jedna zaujímavá otázka, že či chodíte, keď chodíte, Mirka sa pýta, keď chodíte s humanitárnou pomocou na Ukrajinu, máte aj nejakú vojenskú ochranu? Nie. Nemáme vojenskú ochranu, ale máme dobré vzťahy aj s vojakmi, aj s policajtami, aj s miestnymi ľuďmi. Čiže vždycky, keď ideme do nejakej oblasti, kde hrozí, že môže byť nejaké nebezpečenstvo, tak vždycky ideme s niekým miestnym, ktorý je v kontakte s tými miestnymi autoritami. Čiže zatiaľ sa nám nikdy nič nestalo. Ale nosíme si samozrejme so sebou, ako priamo v Slaviansku nemáme, ale ako náhle ideme bližšie k frontu, tak si obliekame vlastne prestolné vesty, príľby. Nosíme lekárničky, hej, tu môžem ukázať, mám takú lekárničku. Tu vždy nosíš pri sebe. Áno, som si zvykol, hej. Tak skauči, KPZ-ky, krabička prvej. Hej, a kde vlastne základnou zložkou každej lekárničky je turniket, hej, čiže keď vám otrhne nohu alebo ruku, tak nás to učili, že jednou rukou, ako si to zaviazať, hej, čiže je to taká vec, že si to zatiahnete a prestane vám krvácať. Absolvovali sme aj rôzne kurzy zdravotnícke a podobne, čiže aj snažíme sa byť pripravení najlepšie, ako vieme. Aj na takéto situácie, ktoré sa zatiaľ nestali, ale vždy treba s tým rátať. A Mirka sa ešte pýta, či boli ruské vojska front aj v blízkosti vás, keď ste tam boli? Áno, boli sme, napríklad v januári sme boli na evakuácii blízko Kupianska, kde bol front od nás asi 1,5-2 kilometre. Alebo v Pokrovsku, ktorý bol v tej dobe, keď sme my tam boli, tak boli Rusi veľmi blízko, potom sa ich podarilo vlastne kúsok zatlačiť späť. A teraz je to už veľmi nebezpečné kvôli dronom. Že ja si pamätám ešte, keď som bol v Bachmute v 23. niekedy január, február, marec, tak tedy ako padali tam tie delostredské granáty, ale nebolo to také, boli ste 1,2 km od frontu a dalo sa tam prežiť, lebo tedy ešte tie drony neboli. Ale teraz vlastne, keď ideme niekde blízko frontu, tak vždycky idú s nami buď vojaci alebo miestni ľudia, ktorí majú brokovnice v rukách a máme otvorené všetky okná a pozeráme, či nejaké drony nejdú nad nami. Ako náhle sa objavia drony, tak utekáme preč. A Ina sa pýta, dávam otázku za Ficových voličov. Kto vás platí? Soros alebo... Ideš, Tony, kto vás platí? Priznaj farbu. Robíme zbierky, čiže fungujeme na Doniu. Aj teraz je vlastne vyhlásená zbierka na Doniu. Myslím, že sa to volá, že Slovenské humanitárne centrum v Slaviansku. Čiže kto chce, môže nás podporiť. Vyhľadajte si to tam. A vlastne fungujeme cestou. Čiže jedna cesta, čisto iba náklady na dopravu, ubytovanie, stravu stojí okolo 1500 eur. A plus, keď tam kúpime materiál pre tých ľudí, ktorým vlastne tie domy opravujeme, alebo keď sme stavali to humanitárne centrum, tak tie náklady bolo okolo 30 000 a všetky tie peniaze sme vyzbierali cez darcov. A počkaj, čo na to hovorí? Lebo keď ťa tak počúvam, frontová línia, drony, pár 100 metrov od teba, už mohlo byť po tebe. Čo na to hovorí tvoja rodina? Koľko máš detí? Boja sa, mám 5 detí, hej, s jednou ženou. A čo na to hovorí tvoja manželka? Není nadšená, hnevá sa na mňa, ale
akože snažím sa aj teraz napríklad na niekoľko tých výprav nejdem, aby som bol aj viacej doma, aby som sa mohol venovať aj ďalším projektom, ktoré tu na Slovensku mám. Čiže no, ja si ešte pamätám časy, keď som fotil a chodil som často, hej, že som bol v Kenii mesiac, alebo do Iraku som chodil z jedného roku som strávil 6 mesiacov v Iraku, tak hej, vtedy to bolo také, že buď si vyber, že budeš mať rodinu, alebo sa budeš venovať fotografii. To sa nedá. Ja nepoznám profesionálneho fotografa, alebo kameramana, alebo kohokoľvek novinára takého, ktorý chodí do vojnových oblastí, že by mal funkčné vzťahy a funkčnú rodinu. Hej. Väčšinou sa to nedá sklbiť. Možno sú nejaké výnimky, ale nie ich veľa. Čiže, hej, a ja už trošku spomaľujem, ale super je, že stále sa nám hlási strašne veľa ľudí, ktorí chcú ísť pomáhať. Čiže idú, nemusím ja ísť, lebo už máme skúsených dobrovoľníkov, ktorí tam chodia každý mesiac. Čiže viem poslať chlapov, alebo aj ženy sa nám hlásia, tak viem ich poslať s nimi a nemám nejakú veľkú starosť, že by sa im mohlo niečo stať, lebo sú so skúsenými ľuďmi. A keby sa niekto chcel prihlásiť, že by vám chcel pomôcť, kde ťa má kontaktovať? Ideálne cez Facebook, to je taká najlepšia komunikačná platforma pre mňa. Myslím, že tam mám zverejnené aj číslo, čiže kľudne sa môže ozvať. Hej, a akýmkoľvek spôsobom sa dá pomôcť, hej, či už peniazmi, alebo ako dobrovoľníci, alebo modlitbou, je úplne jedno. A rozmýšľala som, že keď som rozmýšľala na tú tému Ukrajiny, tak že ona je strašne taká rozdeľujúca v slovenskej spoločnosti, že tak ako kedysi bol, že vakcinácia bola rozdeľujúca, alebo že COVID, tak teraz je to vojna na Ukrajine, že je veľmi veľa ľudí, ktorí to majú úplne naopak, myslia si, že vlastne Ukrajinci si za to môžu sami, alebo že Rusko vlastne ich muselo napadnúť, lebo neviem čo. A zdá sa mi, že niekedy takto rozmýšľajú aj naši kamaráti z konzervatívnych krúhov. Že prečo je to tak, alebo ako to vnímaš, že ako by sa upínali k tomu Rusku ako k nejakému idolu konzervatívneho sveta, kde Putin teraz ochranca tradičných hodnôt, pritom to vôbec tak není. Hej, tak Rusko bola prvá krajina, kde sa zlegalizovali potraty, Rusko bola krajina, kde ako nikdy asi nefungovala sloboda, že človek si mohol povedať svoj názor a nebol za to potrestaný. To jednoducho. Konzervatívne hodnoty sa možno podľa mňa zakladajú na tom našom desatoro, ktoré je aj takým návodom pre život aj pre neveriacich ľudí. Ja v Rusku neviem, či dodržiavajú, čo je len jedno z toho. Čiže ja tiež nerozumiem. Máme aj veľa cimírov medzi mojimi kamarátmi konzervatívnymi, ktorí vrajú, v záujme mieru, nech sa Ukrajina vzdá územia. Veď to je blbosť. Čiže v záujme mieru chcete porušiť celý funkčný medzinárodný systém práva. Jednoducho začne fungovať právo silnejšieho, že kto má svaly, kto má zbranie, tak si môže zabrať krajinu. Tak potom sa môžeme bať my Maďarska, s našou 13 000 armádou, akože čo? Keď sa Maďari rozhodnú, že prejdú cez Dunaj, tak nás zaberú v priebehu jedného dňa. Dáni sa môžu báť o Grónsko a tak ďalej. Presne, čiže to zakladá absolútny precedens. Tá Ukrajina, keď bude prinútená vlastne sa vzdať nejakých území, tak tento svet sa stane veľmi nebezpečným miestom. Pozdravujete aj tvoja manželka. Martinka. To je krásny odkaz. Že pozdravujem môjho úžasného muža. Tak toto si myslím, že je najkrajšie vyznanie. Áno, veľmi pekné. Pozdravujeme. Ľubomír hovorí, alebo píše, že Fica by mali pustiť, aby sa dostal kam tam chce, lebo on z toho vyťaží maximum nenávisti a podpory od fašistickej časti nášho národa. Takto, ak by bol zväčšnený na záberoch Červeného námestia, tak by ho vedela história cieľene odsúdiť ako zdravcu. Pozdravujem, veľa síl, Veronika, vám aj pánovi Fríčovi, takže... Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne, áno. To je toto správanie Roberta Fica hraničí až z vlastizradou, keď sa vyberie do stískať ruku agresorovi a načene mávať z tribúny. Ukrajinci veľmi aktívne testujú protizdušnú obranu nad Moskvou teraz, čiže sa môžeme možno tešiť. Hej, nikomu neprajeme ale nič zlé, však ale nech si užijú tú chvíľku na tej tribúne, ale ozaj človek
musí byť totálny sociopat, aby išiel mávať v podstate, alebo byť tam s masovým vrahom. Ešte tu máme otázku, to, že áno, že toto je vlastne si už zodpovedala, možno, že Tony, ako ti môžeme pomôcť? Zapojiť sa do zbierky na Doniu, čo nám veľmi pomôže. Lebo teraz máme zbierku vlastne na ročnú prevádzku centra, kde potrebujeme zhruba 1500 eur mesačne, aby sme dokázali vykryť aj potreby humanitárnej pomoci, zaplatiť energie, zaplatiť vlastne tú pani z Odesy, ktorá sa o to centrum celé stará a manažuje ho. Čiže toto je taká najlepšia pomoc, ktorú by ste nám mohli momentálne poskytnúť. A keď chcete ísť ako dobrovoľníci, treba mi napísať, nie je problém, chodíme každý mesiac. Čiže je to na týždeň od nedele do nedele. Čiže zaberie vám to 5 pracovných dní. Čiže tí, ktorí pracujú, máme dokonca takých zamestnávateľov, ktorí dali svojim zamestnancom, že platené voľno. Hej, že vy idete pomôcť, tak my vám dáme tú možnosť. Hej, čiže čo je úplne úžasné. Niektorí dali neplatené voľno a niektorí som chceli zobrať dovolenku. Ale... Hej, tak tých, ktorí dali platené voľno... A sú aj rôzne podpory formy. Môžete ma pozvať ku vám do školy, keď máte deti na školách, dohodnite s riaditeľmi, že môžem prísť a môžem porozprávať jak som hovoril, o pomáhaní, o tom, čo sa deje na Ukrajine, alebo celkovo o tom, kto sú vlastne ľudia v núdzi a môžeme sa s deťmi baviť o tom, že komu je potrebné pomáhať. Fotograf Marek ti píše, že držím ti, Tony Frič, palce, obdivujem tvoju odvahu pomáhať na takom nebezpečnom mieste. Ďakujem. Mal si strach niekedy? Máš strach, jasné, keď tam chodíš? Bojím sa, stále sa bojím, hej, vždy idem na spoveď, čiže či už počas cesty alebo pred cestou. A ako podľa mňa, kto sa nebojí, tak je chorý. Hej. Jozef ti píše, pekný večer. Myslíte si, že ľudia na Ukrajine, ktorí chceli niekedy pomôcť od Rusov, myslím ruskej národnosti, ako oni vidia teraz tú ruskú agresiu? To je zaujímavá otázka, že vlastne však niektorí hovorili po rusky. Áno. Ako ja sa s nimi často rozprávam, hej, napríklad aj tá babka Šúrka, ona často rozpráva, že chodila som do Belgorodu na nákupy, hej, so synom a tak. A že ona nerozumie, že mali dobré vzťahy, že chodili tam na návštevu, že mali tam známych. A že teraz jej tí ľudia píšu, alebo teda keď sa začala vojna, že jej písali, že sú fašisti a že prečo robia zle Rusku a pritom Rusi vlastne napadli Ukrajinu. Čiže oni nerozumejú, lebo naozaj oni mali v tých pohraničných oblastiach mali veľmi dobré vzťahy s Ruskom, ktoré sa teraz definitívne pokazili. Akože Putin urobil jednu dobrú vec, že zjednotil vlastne ukrajinský národ. Napríklad v našom centre pomoci po Poprade, kde nám chodí asi 700 Ukrajincov, teda kde sa im snažíme pomáhať, tak tam najžiadanejší jazyk po slovenčine je ukrajinčina. Čiže ruskí hovoriaci alebo Ukrajinci, ktorí boli ruskej národnosti a pre ktorých bol materinský jazyk ruština, už nechcú rusky rozprávať a učia sa vlastne ukrajinsky. Lebo povedali, že nechcú hovoriť jazykom okupantov. Čiže toto sa Putinovi podarilo, čiže úplne niečo opačné, než zamýšľal. Lebo najviac ubližuje, vlastne aj Rusi najviac ubližujú Ukrajincom ruskej národnosti, ktorých väčšina žila vlastne na východe Ukrajiny. Čiže zničili im domy, vyhnali ich, zničili im životy, pozabíjali ich. Čiže toto je tá ruská pomoc Ukrajincom. Alenka sa ťa pýta, či to máte aj zbráne na obranu. Nie, zbrane nemáme. Ako vravím, že niekedy idú s nami vlastne miestni, či už dobrovoľníci alebo vojaci, ktorí majú brokovnice pri sebe na drony, ale zatiaľ ich nemuseli použiť našťastie. Čiže my zbrane nepoužívame. Nie. Vy máte len dobré srdce, ako najväčšie správy. Hej. Ešte toto som prečítala. A možno, čo bol pre teba, Tony, taký najsilnejší zážitok? Ja strašne veľa zážitkov. Akože najviac také emocionálne boli, keď padali tie šahidy asi. Na to nezabudnem nikdy. Asi. Ale aj tie príbehy ľudí. Hej. Mal som tam taký pár, ktorí boli zasnúbení, boli zdravotníci, ktorým sme pomáhali, že sme im nosili. Vlastne sme tú ich sanitku vybavovali komplet zdravotníckymi pomockami, aj prístrojmi a podobne.
Potom sme sa dozvedeli, že ich vlastne, keď viezli vlastne pacienta, tak ich vlastne jednotka, dvojica ruských vojakov, ktorým sa podarilo preklznúť vlastne cez frontovú línu, že ich rozstrieľali na pádrť, hej. Takže to bolo také veľmi ťažké a vtedy som to veľmi ťažko prežíval, lebo sme mali taký dobrý vzťah. No, ale je veľa aj veselých, humorných príbehov, hej, Lebo tá Ukrajina je ťažká téma, že ťažko sa rozpráva o utrpení, keď v podstate človek nemá tie základné potreby. Možno taká sranda, že aby sme pochopili, že jak funguje, že spočiatku nikde, a keď mi navigácia vlastne ukazovala, že je tam kamera, tak sme to neriešili, lebo nikto na Ukrajine vtedy ešte neriešil. Ale mal som napríklad v apríli 22 som mal taký zážitok z Charkova, že predstavte úplne prázdne mesto, kde každú chvíľu padali nejaké rakety, granáty a podobne. A prešiel som vlastne cez ulicu asi 20 metrov od prechodu prechodcov, lebo nikde nikto. Hej. A teraz zablikalo auto, húkajúce, zastavili vedľa mňa policajti. Ako si to dovolujete prechádzať cez ulicu, kde mimo prechodu prechodcov ešte aj na červenú ste prešli? Bolo to úplne, že jak surreálny svet. Ale ospravedlil som sa, povedal som, že v poriadku, budem dodržiavať. A potom také zážitky, čo je u nás napríklad nepredstaviteľné, že keby sa u nás niečo také dialo, že idete ulicou, kde hodinu pred vami alebo 10 minút pred vami dopadol nejaký delostredský granát alebo raketa, je tam kráter 5-metrový a idete po tej ulici ráno a už je vlastne vyasfaltovaná cesta aj s namaľovanými pruhmi. Tam by sme mali poslať starostov, primátorov, županov a šéfa diaľničnej spoločnosti. Čo je úplne úžasné v tom, že oni sa snažia udržiavať taký aspoň trošku náznak normálnosti pre tých ľudí, že aby nevideli ľudia to rozbité mesto. Aj opravené budovy v Charkove. Prišli sme tam v apríli, maji 22, kopec rozbitých budov. Prídete o rok a už tie budovy sú opravené. Teraz sú znova zbombardované, ale zase ich opravujú. Alebo celá Saltívka, sídlisko, kde každá jedna bytovka bola poznačená, niektoré boli úplne zrovnané so zemou. Tak teraz vlastne na mieste tak najzničenejšej bytovky, o ktorej sa aj vravelo, že to nechajú ako múzeum, ale nakoniec ju dali dolu, tak teraz tam stojí úplne nová bytovka s novými bytmi. Hej. Takže oni naozaj sa snažia udržať v tých ľuďoch aspoň nejaké náznaky normálnosti, aj keď je to naozaj ťažké v tých podmienkach. To som sa chcela spýtať, že či sa to dá zvyknúť si na taký život v permanentnom nebezpečí a tváriť sa, alebo že žiť úplne normálne. To už keď prejdete cez hranicu, tak už tam máme zapnuté aj tie také všelijaké aplikácie, ktoré ukazujú, že kde prebieha, kade budú letieť rakety. Lebo aj Lvov zasiahli niekoľkokrát a zomrelo tam i desiatky ľudí. Čiže to není, že iba na východe. Čiže my si to sledujeme, ale neviem, do krytu som neutekal iba raz. Aj v Charkove v apríli 22, ale odtedy som do krytu neutekal ani nikto z nás, lebo nikdy nás netrafilo, nikdy sme nemali nejaké také, že by sa niektorému z našich dobrovoľníkov niečo stalo, alebo mne tak to tak berieme, že mene Božom. Máte špeciálnu ochranu. Ešte je tu zaujímavá otázka od Jozefa. Akú podporu má prezident Zelenský medzi ľuďmi? To je jedna. A potom druhá je, ako sa postavila pravoslavná cirkev na Ukrajine k útoku, k ruskej agresii. No, pokiaľ viem, posledné prieskumy, keď som pozeral, tak mal okolo 60%. Trump mu dosť pomohol, bol niekde okolo 40-ky, ale ako vlastne prebehol ten slávny rozhovor v Bielom dome. Že kde má oblek, hej? Áno, tak vlastne vstúpla vtedy na 64% a teraz posledné, že som pozeral pár dní dozadu, tak má okolo 60%. Čiže podpora veľká. Ľudia hovoria, že mnohí povedia, že nemám rád Zelenského a nevolil som ho, ale páči sa mi to, čo robí a ako to robí. Hej. Čiže že som hrdý na neho. I to aj často vojaci povedia, že som hrdý na toho prezidenta. Čiže to je naozaj že super. A druhá časť otázky bola pravoslavná cirkev. No, tam je to také... Tak poviem moju skúsenosť, že my, keď spolupracujeme s cirkvami, čo je veľmi časté, lebo takú najväčšiu pomoc v rámci Ukrajiny
ľuďom poskytuje grekokatolícka a rímokatolícka cirkev. Hej? To dokopy tvorí tých ľudí asi 10% a zvyšok sú vlastne ortodoxní. A je tam vlastne tá ukrajinská ortodoxná cirkev a Moskali takzvaný, to je tá, ktorá patrí pod moskovský patriarchát. S nimi neprichádzame do styku. Hej? Čiže ja ani nemám nejaké také... Čo ja viem, takže niektoré tie chrámy zatvorili, lebo slúžili ako zdroj informácií pre ruskú armádu, že tam boli vlastne tam zbierali rôzne informácie a posielali ich Rusom a podobne, ale nesledujem to tak veľmi, lebo nejak ma to neovplyvňuje. Čiže my, keď už aj pracujeme s kňazmi, tak sú to väčšinou Rím alebo grekokatolíci. To je také nešťastné, že vlastne keď sa tá pravoslavná cirkev stáva súčasťou už vojnovej propagandy, aj smerom, hej, tej viere. No. A som zabudol našich bratov luteránov pozdraviť, hej. Čiže oni sú naozaj brutálne aktívni, hej. Otec Brian tu nás zo Slovenska chodí každý mesiac s kamionom a hej, ako celkovo tie luteránske cirkvi v rámci Ukrajín sú mimoriadne aktívne pri pomoci ľuďom. Hej. A oni tiež nerozlišujú, že jak my takisto neriešime, či je niekto veriaci, neveriaci, jednoducho pomáhame tomu, komu treba. Oni k tomu pristupujú úplne rovnako. A máte aj zo zahraničia dobrovoľníkov? Alebo že takto, že máte aj nejaké také medzinárodné spolupráce? Máme, prihlásia sa mi, hej, sem tam nejaký Američan. Mali sme Američanku Patrišu, ktorá u nás niekoľko týždňov alebo aj mesiacov bývala, dokonca u nás doma. Hej, a bola som ňou niekoľkokrát na Ukrajine, teraz je späť v New Yorku, ale zase sa v lete chystá vrátiť. Čiže ona aj bývalá novinárka, ktorá ju vlastne zaujímala tá téma, prišla pomáhať vlastne do Michaloviec, do centra, už sa chcela vrátiť a oslovili ma, že či ju nezoberiem na Ukrajinu, že by chcela ísť, tak samozrejme som ju zobral a tiež som sa strašne veľa od nej naučil, aj čo sa týka hlavne taký fact-checking, že pre ňu to bolo nemysliteľné vypustiť niečo, čo nemá niekoľkokrát overené. Čo aj u nás v našich médiách to nie je úplne bežná vec. Aj tí Američania sú v tom veľmi, veľmi striktní. Čiže to sa mi veľmi páčilo. Prezident moc nie? Ktorý, aj tak prezident. Pamätáme si, ako sa jedia psi a mačky a tak. Tu máme ďalšiu otázku. Ina, chcela by som sa spýtať, či ste v kontakte aj s ľuďmi, ktorí zachraňujú opustené domáce zvieratá. Áno, veľmi často sme vozili, aj stále ešte vozíme vlastne rôzne granule a pre psov, pre mačky a podobne. Dosť dlho sme pomáhali jednej pani, ktorá mala pri Charkove v jednej dedinke vyše 100 psov, ktorých vlastne vyzbierala od tých ľudí, ktorí vlastne ušli. Hej? Lebo veľmi často ľudia ušli a nechali tie domáce zvieratá za sebou, lebo ich nemali ako vlastne zobrať. Čiže to bolo. Ale zase sú aj také smutné prípady, aj vojaci pravili, že veľmi často musia psov zastreliť, keď sú vlastne na tom fronte, lebo že tie psy si zvykli na ľudské mäso, že ich aj napadajú priamo, čiže... Ale zase na druhej strane je veľmi veľa vojakov, ktorí majú svoje mačky, majú svoje vtáčiky, majú svojich psov, ktorí vlastne takým spôsobom sú pre nich terapiou v tých zákupoch. A čo by si odkázal ľuďom, ktorí tvrdia, že Ukrajinci si za to môžu sami? Čo by si im odkázal? Není ich málo, týchto ľudí, ani na Slovensku. Ťažko sa mi to... No, poďte s nami sa pozrieť, čo sa tam deje a že či si myslíte, že to, čo tam Rusi spôsobili, že by si Ukrajinci prijali. Ukrajina je slobodná, nezávislá krajina. Keď sa Ukrajina rozhodne, že chce vstúpiť do akéhokoľvek spoločenstva, kdekoľvek na svete, tak má na to absolútne právo. I tam Rusi nemôžu v tom hovoriť. My sme tu mali Rusov koľko? Od 45. i potom v 68. prišli, 20 rokov to boli, či koľko? 23, 24. A to v 45. veď Maďari samotní, ktorí majú Orbána, oni nenazývajú príchod Rusov, že oslobodením. Oni to nazývajú zmenou diktatúry. A veľmi rozumiem. A to hovorí Orbán. A Orbán preto ani nejde do tej Moskvy, lebo tým by vlastne legitimizoval, tedy by sa vysmial tomu, čo sa dialo v 56. v Budapešti a celom Maďarsku a podobne. Čiže to by ho ľudia možno utlkli palicami, keby tam šiel. Čiže...
Hej, to som Ako hej. Rusko nemá dobré vzťahy so žiadnym susedom. Hej, ani s tou Čínou nemá dobré vzťahy. Hej. Možno so Severnou Koreou, ale tak to nejdeme brať ako nejaký vzor. Hej, to som si overala, že vlastne ten Fico, ktorý tam ide, tak tam bude úplne osamotený z tej Európskej únie na hanbu sveta, že ani ten Orbán, ktorý vždy nejak tak chráni tie ruské záujmy v rámci Európskej únie, či už to sankcie alebo čokoľvek iné, tak toto pre neho je nejaká červená Orbán čiara. v prvom rade chráni maďarské záujmy. Tak, naozaj chráni maďarské záujmy. A že ten Fico to nechráni ani tie slovenské. Že ten chráni naozaj len tie ruské záujmy. A že tie naše slovenské záujmy, bezpečnostné záujmy, alebo... Politika na 4 svetovej strane sa zmenila na politiku na východ. No. Na východ, presne tak. Ale preskočí Ukrajinu. Presne tak, preskočí Ukrajinu. A ešte takú záverečnú otázku ti dám, že prečo si myslíš, že je dôležité, aby Ukrajina vyhrala? Má šancu vyhrať? Prečo je dôležité ako pre nás Slovákov? O tom som aj hovoril, že keď Ukrajina prehrá alebo bude prinútená kapitulovať, tak sa zmení poriadok celého sveta a bude svet o mnoho nebezpečnejším miestom. Čiže keď Ukrajine pomôžeme si zachovať to svoje územie, tak vlastne si aj uchránime ten poriadok a ten bezpečný svet, ktorý teraz máme. Lebo nikto nechce žiť vo vojne. Zažil som krajiny, ktorých sa bojovalo. Nikto z nás nechce žiť pod strachom, že máte stále nachystaný batôštek so základnými vecami, aby ste mohli ujsť, keby prišli nejakí vojaci, alebo keby vám padla bomba do vedľajšieho dvora a vy sa bojíte, hej. A aby ste si držali zásoby na niekoľko mesiacov v pivnici, lebo neviete, či nebudú obchody zatvorené, alebo či sa dostanete k nejakému jedlu. Sa bojíte, tie krajiny nefungujú, hej. Deti, rodičia sa boja pustiť do školy, lebo nevedia, že keď začne poplach, že jak by sa s nimi spojili, hej, že tam celý systém všetko kolabuje. Ja to nechceme zažiť my na našom území. Hej. A keby vlastne tá Ukrajina padla, tak my to tu máme. Hej. My môžeme vyhlasovať neutralitu, ale akože tá neutralita, čo znamená to, že sa musíme niekomu inému podriadiť, aby nás ochraňoval, hej, to je jediné, čo neutralita znamená. Neviem, podľa mňa, ako Ukrajina, z môjho pohľadu Ukrajina vyhrá, aj čo sa rozprávam s ľuďmi, ktorí bojujú na tom fronte, aj oni hovoria, že tí Rusi že úplne ináč bojujú, ako bojovali, nemajú vybavenie, často tam posielajú doslova zombíkov o barlách, to nie sú, že urban legends, to normálne sú reálne zábery. Poznám vojaka, ktorého som nedávno viezol tu na Slovensko, ktorý mi ukazoval zábery zo svojich vlastných dronov, že chlapík ide s RPGčkom privezeným na chrbte a s barlou, a o barlách. To sú úplne druhá najväčšia armáda sveta. Tak, neviem, ja som presvedčený o tom, že Ukrajinci vyhrajú, len treba trošku pomôcť. A nemáme inú možnosť. Toto aj ja hovorím, že keď už by sme nechceli pomáhať akože druhým alebo susedovi, tak tým vlastne pomáhame, v zásade chránime seba sami. Áno. Pretože ak Ukrajinci prehrajú, Rusi sa posunú na naše hranice, namiesto Ukrajiny tam budeme mať polorozpadnutý štát, kde v podstate nefunguje demokracia, právo, spravodlivosť, poriadok. Potom aj pre tých cimírov platí, že keď Rusi obsadia Ukrajinu, tak ďalších 10 miliónov Ukrajincov bude utekať do Európy. A zase tu budeme mať a budete ich mať vy vo svojich domovoch, lebo kde inde pôjdu. Ale zase Slovensko aj všetky ostatné krajiny z Ukrajincov profitujú, ako nedávno vlastne aj vyšla analýza ministerstva hospodárstva, alebo ktoré robilo, že vlastne Ukrajinci nám do rozpočtu priniesli viacej, než sme im z rozpočtu dali. Hej. Čiže to isté robili analýzu aj Češi, aj Poliaci. Čiže Ukrajinci chcú pracovať, ja mám tiež osobnú skúsenosť s Ukrajincami. Chcú robiť, chce sa im robiť a robia často práce, ktoré Slováci robiť nechcú. A vracajú sa, máš skúsenosť, že sa vracajú naspäť na Ukrajinu? No bolo to v lete minulý rok, keď vlastne tá pomoc tak prestala u nás, tá podpora pre Ukrajincov fungovať, tak sa asi tretina vlastne vrátila späť, ale mnohí z nich sa potom vlastne zistili, že sa nedá žiť, že v Charkove alebo v Iziume, alebo kde sa vracali, že tam sa fungovať nedá. Veľmi veľa tých Ukrajincov, ktorí sú u nás, chce už tu zostať, hlavne kvôli deťom. Keď majú deti,
tak z tých rodín, ktoré majú deti a ktorých deti tu chodia do školy, tak odhadujem, že možno 90% chce už zostať na Slovensku. Hej, kvôli deťom, keď kvôli ničomu inému. Ako podľa mňa sa vráti časť, keď vojna skončí, ale mnohí z nich ostanú tu, lebo je u nás lepší život. Aj tie ženy hovoria, že to vy ste takí úžasní chlapi, že toto ja som nezažila, že to môj chlap iba chlastal a bil nás a ja som musela robiť a tu ty mi otvoríš dvere, vieš, aké je to úžasné. Hej. To je úžasná pochvála pre slovenských chlapov, hej. To je super, hej. Tony, možno ešte také záverečné, že čo ťa Ukrajina naučila, alebo tá pomoc? Že čo ti tak dala do života, čím ťa obohatila? Lebo človek vlastne, keď dáva niečo zo seba, tak podľa mňa veľa dostáva. Že čo si dostal ty tak na oplátku? A tým by som to už, ak už ľudia nemajú ďalšie čo otázky. som dostal späť na oplátku, určite som ďaleko viac veriaci človek, ako som bol predtým. Napriek tomu utrpeniu, napriek tomu... Áno. Tam sa presvedčam, že Boh je a že je. Ja som zažil tam veľa vecí, ktoré sa ináč asi ani nedajú vysvetliť. A učím sa aj pokore, ktorá mi často chýba. Musím priznať. Čiže viera a pokora. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, priatelia, že ste nás sledovali. Keď budete chcieť pomôcť konkrétnou pomocou, alebo keď budete chcieť Tonyho, aby prišiel prednášať do školy o vojne, alebo o živote na Ukrajine, alebo o dobrovoľníkov, alebo o... Áno, a keď môžem povedať, názov toho filmu je Chlieb a mier. Tak sme si spomenuli. Chlieb a mier. Chlieb a mier. To krajší názov by ani Robert Fico nevymyslel. Chlieb a mier, to myslím, že mal na billboardoch. Áno. A áno, ďakujem, že ste nás sledovali. Ďakujem Tonymu, že prišiel. A myslím si, že takéto príbehy dobrých ľudí, ktorí pomáhajú, sú veľmi dôležité. A zvlášť v týchto časoch, keď máme pocit, že sa na nás váli more nenávistí, keď pán premiér každú nedeľu vystúpi na tlačovej konferencii a rozoštváva spoločnosť, tak myslím si, že na to je najlepší liek práve takíto ľudia ako Tony, ktorí skrátka nezištne pomáhajú. Takže Tony, ďakujeme ti. Želáme ti veľa, veľa ochrany, aby si sa zo svojich ciest, lebo podľa mňa ty neobsedíš na mieste, tak aby si sa vždy zo svojich ciest vrátil zdravý domov a aby si mohol ešte veľa dobrého urobiť. Ďakujeme. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem vám.